Nachádzame sa v centrálnej časti Rokliny Mlynarica. Je tu 56 metrové zlanenie a až 300 metrov hlboký kaňon, kde niekde nepreniknú ani svetelné lúče a budeme sa musieť popasovať s tým, že ten kaňon musíme prejsť nie z toho cesta von. Skrátka je tam zhruba 6 zlanení, ale celkom pekné, veľké, z toho najkrajší je tento prvý vstupný zlaňák, kde z bočnej strany vlastne bude veľmi silný bočný prúd a ten budeme musieť preskočiť. Posledných 10 metrov už bude stena, odtiaľ sa dá odraziť od steny a preskočiť cez ten prúd. Keď vás to trafí, že vás stiahne do toho prúdu, tak on vás to odhodí, vás to preč. Ale nepanikárte, len to pustíte dole proste, lebo ten prúd vlastne tým, ak to pustíte dole, prekonáte. Že není to ľahký kaňon, aj skúsený kaňonár proste má ten strach, tam ten strach je, lebo to nie je ľahký kaňon, ale musíš ten strach proste potlačiť a robiť z rozvahov, ktoré sa od teba očakávajú a ktoré vieš robiť a ktoré musíš spraviť, aby tá skupina a ty sám si mohol pokračovať, lebo nie je cesta naspäť. Potom budeme pokračovať v tej súteske ďalších zhruba 800 metrov bez možnosti úniku a bez možnosti východu z toho kaňonu. Že ešte trošku, tak už je tam problém. Že taká horná hranica, kedy sa to ešte dá ísť. Čo ja viem, no bála som sa, že tá voda stupne príliš. Že život bol krásny. Skončila som ho v nádhernom kaňone. Ty to vieš ináč povedať, Katka. Tak. A sme. To sa nehovorí.